No čo? Ste ready na ďalšie video? Ste ready na ďalšie dzignuté video z mojej dielne? Nachádzame sa v Dánsku, v Poľsku, úplne hore pri Severnom mori. A poďme sa teda pozrieť na to, ako vyzeralo ráno v Košiciach, cesta a celý tento pobyt a prečo sme vlastne tu. Let's go! Dobré ránko. Estaba sentado un perro, se cayó el cerro y a la mierda el perro y se va la pita. Nachádzame sa práve za brániskom a cestujeme do Gdansku na Mášu a medveďa. Presne tak. Prvá zastávka bude v Poprade, kde vyzdvihneme Zuzku, Zajku a Slava. Aj Katka by mohla takývať. A jedna je tvoja. A ja som ju úspešne našiel, lebo išiel som za nosom. Hrozné zápchy. Čo na to povedia oni? To si pozrieme až potom. Ty kokos, to je dobré, že? Takže letenky sme si práve vyzdvihli a môžeme ísť, prosím, pekne kam? Do sklepu napojového. Do sklepu napojového ideme hneď teraz. Ešte raz? No jo, tak sme tedy tady. Gdansk je náš. Kokos, ale tu jaká si babie. To bude určite tým Severným morom. Čo môj? Príde taxifaj. Yes, jo! Funguješ. Diga, niekde hovorím, ideš? A ona, no ja, diga, ideš, dobre, oblekaj sa. Ja som narodeninový klaun a špecializujem sa na klaunu. By sa malo prehodiť. Dobré ránko. Je 11:30 aj 5 minút, ale pre nás je ráno. Za 2 minúty 12. Presne tak. A... No, jaké 2 minúty 12? Tak pozri sa. Nás 50 oni si zastavili hodinky, alebo čo? Aha, oni boli povyťahnuté? Wow. Takže moje hodinky doteraz nefungovali. Nevadí. No, ideme sa pozrieť na molo. Ono sa to aj nejak volá? Len molo, ne? Dobre, takže ideme na molo, ktoré sa volá molo. Takže priatelia, aby bolo jasné, že čo ideme spraviť, ideme nahnať tú labuť do vlaku. No a v tejto chvíli sa stala taká neočakávaná vec a trošku nepríjemná pre tú labuť. Ty si sa dobre ale moja. Toto je sila. Utekaj. Aby ju dal dole. Kde ideme, chlapci? Do mesta. Do mesta. Sme v meste. Široký pojem. Denis dovolil chodiť s nami von? Nevyjadrujem sa k tomu. Víkend čo víkend, z kraja do kraja, niekedy 8, niekedy traja, niekedy vlakom alebo busom.
akože luxusný záber, kamo, teba, jak tam lezieš. Bol si senzačný. Ďakujem, ďakujem. No, nazdar. celý čas som to točil. Dobre, ne? Nie, že celý čas, ale ten koniec, no. Dávej bacha, motherfucker. Oh yeah. Kde dávame ten meeting? Vieš čo, je rozbitá už tá miestnosť totálne, že už je zlikvidovaná. Áno. Ja neviem, či na chodbe, či ide. Extrémne dobré. Ty sa tuto takto, normálne natáčaš? No, však bude o tom video. Ako som mu pleskol. Pasťu. Vážne, je to tam, ale je to tam. Sorry, Brajko. Ja som sa akože varili, ja som sa dohadoval s ním aj, že koľko som kričal, že čo mám ešte urobiť, A on že, vieš, však, prísol. Tak som prišiel nad kopec, že som si soli. Yes. No, Marian je, prosím pekne, v rozpoložení, že ho točím, tak už nevie ani kam máme ísť. Vôbec. Ja som práve, že ich videl tam a preto som išiel tu. Je to tu normálne? Poľa. Je to tu pekné, že? Nádherné. Ty máš inak presne také kolieska, jak ja som mal na starom kufri, že keď som išiel o 4 ráno z Brany, tak všetci susedia vedeli, že Marian cestuje, tak je do Márie. Where's Ollie with the motherfucking dog? I be ballin' like a motherfucking pro. I be ballin' like my nigga Mo. Check West, I ain't a motherfucking joke. Steph West, stay with the fucking pole. To som mohla točiť tých ľudí. Good evening, ladies and gentlemen, Captain speaking. My name is Konrad Senan. We have all my crew. Welcome on board. Nobody does scoop or handle. Polish Airlines, flight to Krakow. We're just ready for departure or thematic flight. Bardzo ważnego do powiedzenia, zupełnie prosto od siebie. Będzie dobrze. Takže będzie dobrze a ja dúfam, že bolo dobre, pretože tento výlet v Poľsku bol naozaj výnimočný a perfektný, pretože sme si všetci mysleli, že je to vlastne posledné predstavenie Maša Medveďa, že je to derniera, ale derniera to teda oficiálne nakoniec nebola. Pretože to vlastne nikoho nezajíma, prečo to tak bolo. A ja vám veľmi pekne ďakujem, keď ste vydržali toto video pozerať až doteraz. Gratulujem. Skladby, ktoré som použil vo videu, boli Malalata Balkan Bašavel. Prvá skladba bola
kokos, no jasné. Je to, že Chinese Man a Tumi, volá sa to, že Ronin, dub verzia, dub. A potom tam bola ešte jedna skladba a to vám prosím pekne nepoviem, pretože mám zdroj takýchto chorých trepikov vo váčku. Díky, čaute.